Posledná rozlúčka s Petrom Končekom bola na cintoríne v Nových Zámkoch. Z tohto mesta spevák a jeho spolujazdec, ktorý s ním zahynul, pochádzali. S Petrom Končekom sa dnes lúčilo asi 500 ľudí. Z reproduktorov sa ozývali jeho obľúbené skladby, ale aj tie, ktoré sám naspieval. Na poslednej rozlúčke so superstaristom zneli modlitby v slovenčine aj maďarčine. Pochovali ho v Bielej rakve. Okrem príbuzných, známych kamarátov a bývalej priateľky Marty Dvorskej ho odprevadili aj kolegovia z prvej série speváckej súťaže Slovensko hľadá superstar a ďalší umelci. Keď zomrie mladý človek, je to smutné, preto sme aj prišli sa s ním rozlúčiť, lebo sme s ním veľa dobrého zažili. Aj cestou sem, keď sme išli v aute, sme si spomínali samé veselé príhody s chalami. Je to smutná udalosť, všetky na to zasiahlo strašne silno. Spevák bol výborný. Práve, že vždycky som mu vyčítal, že prečo sa nevenuje viac tomu, lebo on talent mal veľký a cít. Peter Konček a jeho 19-ročný spolujazdec Mário z Nových Zámkov havarovali v noci 6. januára. Nehoda sa stala na tomto mieste. Spevákovo požičané BMWčko vo vysokej rýchlosti predbiehalo dodávku. Na kleskej ceste dostalo šmik a nasledoval náraz do stromu. Konček z auta vypadol a na mieste bol mŕtvy. Auto sa však vznietilo a jeho spolujazdec v ňom zhorel. Náraz bol taký silný, že motor vymrštil do vzdialenosti asi 100 metrov. Auto sa trhlo na dve časti. Pak se tam rozhořelo, dvakrát to ještě bouchlo v tom a pak už dojeli hasiči. Identifikáciu Končekovho spolujazda spočiatku sťažovalo to, že zhorel na nepoznanie. To, že má na krku reťazku a na ruke náramok, spočiatku vyvolalo dojem, že to bola žena. Ukázalo sa však, že išlo o mladého muža. Polícia však na prípade stále pracuje. Výsledky toxikologických testov, ktoré by mali preukázať, či sa v telách nebohých nachádzal alkohol alebo iné omamné látky, zatiaľ nie sú známe. Kto osobné motorové vozidlo riadil, je naďalej predmetom vyšetrovania a znaleckého dokazovania.